Sláva Isusu Christu. Slovo k nedeli Krista kráľa, citujem Evanjelium. Pilát teda opäť vošiel do vládnej budovy, predvolal si Ježiša a opýtal sa ho: Ty si kráľ Židov? Ježiš odpovedal: Hovoríš to sám od seba, alebo ti to o mne povedali iní? Ďalej Ježiš hovoril: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Na tomu Pilát odvetil: Tak predsa si kráľ. Ježiš odvetil: Ty hovoríš, že som kráľ. Ja som sa narodil na to a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Pilát mu vraví: Čo je pravda? Ako to povedal, vyšiel opäť k Židom a vyhlásil pred nimi: Ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil toho židovského kráľa? Na to znovu skríkli: Nie toho, ale Barabáša. A Barabáš bol zbojník. Toľko zo svätého Evanjelia podľa Jána, 18. kapitola, 33. až 40. verš. Táto časť Evanjelia nás uvádza do sviatku nedele Krista kráľa, keď vlastne Spasiteľ sa vyhlasuje za kráľa, ktorého kráľovstvo nie je z tohto sveta. A kedy vlastne aj Pilát kladie otázku, čo je pravda, a ľud vyberá Barabáša. Lebo Pilát vlastne vyšiel s návrhom, že môže jedného z väzňov prepustiť. Určite myslel na Ježiša, ktorého chcel oslobodiť. Ale tu vlastne ľud si vyberá Barabáša. Barabáš bol, podľa svätého písma aj podľa histórie, Barabáš bol zločinec. Keď sa zamyslíme nad týmto evanjeliom, vlastne i toto slovo nás vedie k pokániu, k modlitbe pokánia. Lebo môžeme tak všetci povedať vlastne, že našim kráľom ešte nie je Ježiš Kristus. Našim kráľom je ešte naše ja, naše ego, duch nášho ega, ktoré vlastne je tým Barabášom. Vyberáme si stále počas dňa Barabáša, lebo v nás je stále od malička, v našej duši sú protesty. Stále protestujeme. Protestujeme proti situáciám, ktoré posiela Boh, či proti ľuďom. Protestujeme proti vzťahom niektorým, vlastne myslím proti zlobe vo vzťahoch voči nám. Protestujeme proti vonkajšiemu zlu. Málo kedy si uvedomujeme, že sám protest je väčšie zlo, než situácia, na ktorú alebo proti ktorej protestujeme. Nás učili alebo vychovali od malička tak, že protest je dobro, ale situácia, na ktorú ty protestuješ, je zlom. A Božie slovo, Evanjelium, nás učí, že zlo v duši je väčším zlom, než zlo okolo nás, než zloba vo vzťahoch voči nám, než zloba v predmetoch, situáciách, veciach a tak ďalej. Čiže vlastne tým protestom v duši my si vyberáme Barabáša, ktorým je naše ego, lebo v nás žije láska k nášmu egu. Nás žije sympatia, ako hovoria ruskí otcovia, sočústvie k duchu sámosti. V nás žije duch sámosti. To nie je samota, sámosť je staroruské slovo, ktoré vyjadruje duch ega. A keď nie je tomu nášmu duchu ega vyhovené, ono hneď vlastne je tam protest, alebo je v nás smútok,
alebo je v nás depresia, lebo hovoríme, aj tak dávno hovorili ľudia, že nie po jeho, nie po jemu, nie po jeho voli. Niečo sa deje nie podľa našich predstav, či podľa našich plánov. A duchovne, z duchovného hľadiska môžeme povedať, že niečo sa deje nie podľa vole nášho ega. Naše ego, ono chce byť na mieste Boha. Naše ego, tak ako Barabáš, pokladá vlastne Boha, pokladá Ježiša Krista za súpera, lebo naše ego nechce prijať Božiu vôľu. Preto vlastne i modlitbou Bože, buď milostivým nehriešnemu. Modlitbou Ježišu odpusť. Aj viackrát si to počítať, či na ruženci, na čotkách, túto modlitbu, Bože, buď milostivým nehriešnemu, alebo Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou. Hospody Isuse Kriste, Synu Boží, pomiluj mňa hriešného. My tým vlastne zvolávame na seba Svätého Ducha a naša duša viac prilnie k Duchu Svätému, ku Kristovmu duchu. K duchu lásky, k duchu pokoja, k duchu dobroprajnosti, k duchu žičlivosti, či takej, by som povedal, spolutrpiacej lásky, či k duchu takého pochopenia blížneho, či k duchu prijatia situácie, ktorú posiela Boh. Preto vlastne ten sviatok Krista Kráľa nás vlastne uvádza do takej pravdy, keď sme v pravde. Kto je z pravdy, počúva môj hlas, hovorí Spasiteľ. Ale najprv sa musím zrieknúť svojej pravdy. Pán myslí na pravdu, kto je z pravdy, počúva môj hlas. A Pilát sa ho pýta, čo je pravda. Pravda, hovoria cirkevní otcovia duchovného života, že pravda rovná sa dobro. Kto sa snaží o dobro, kto chce dobro, počúva Kristov hlas. V našej pravde, naša pravda nám ešte bráni počúvať, bráni nám počuť Kristov hlas. Lebo v našej pravde nie je dobrá, v našej pravde ešte veľa zloby. Naša pravda má v sebe síly duchov, ktoré nám bránia prijať Kristovho ducha, ktoré nám bránia prijať jeho síly, jeho milosti, lebo naša pravda ešte odporuje Kristovej pravde. V našej pravde nie je milosrdenstva, v našej pravde nie je odpustenia, v našej pravde nie je lásky, v našej pravde nie je dobroty. Preto môžeme s niektorými otcami cirkvi hovoriť, že naša pravda je vlastne istým posadnutím. Lebo nie je tam dobra, nie je tam dobroty. V našej pravde nie je pokoja. V našej pravde idú dialógy so zlom, dialógy s urazenosťou, dialógy s hnevmi. Čo nám bráni počuť Kristov hlas. Preto môže byť potom na večnosti problém, že nepôjdeme za Kristovým hlasom, ale pôjdeme za inými hlasmi, ku ktorým sme privykli, za hlasmi zloby. Lebo vlastne veľakrát dušu od malička, od mladosti privykame k týmto hlasom zloby. Preto nás sviatok Krista Kráľa upozorňuje na túto vec. Dáva vlastne nám otázku, či je Ježiš Kristus tvojim kráľom, kráľom tvojich rozhodnutí, tvojej duše, tvojich pocitov duše, lebo aj Teofán Zatvorník hovorí, že vsio dielo v čúbstvách. Všetko závisí od pocitov, lebo duša žije pocitmi, cítim, akého ducha mám v pocitoch. Nie o citoch, v pocitoch, pocity. Pocit duše, či cítim v sebe, či mám pocit dobroty v sebe, pocit lásky, pocit radosti. Alebo moja duša sa naplňa, alebo dýcha cez pocity inými duchmi hnevu, urazenosti, zloby, neprajnosti, takého neprijatia situácie. Veľakrát naša duša dýcha protestom. A to vlastne k tomu, že viac sa prikláňam k tomu Barabášovi, k tomu egu,
ktorému nebolo ulahodené, ktorému nebolo vyhovené. Preto vlastne modlitba pokánia, ona vlastne dovoľuje Bohu vstupovať do našej duše. Modlitba pokánia kryje si dušu. Modlitba mýtnika, ona vlastne oblieka dušu do svadobného rúcha. Oblieka našu dušu do svetla. Keď ja sa modlím modlitbu pokánia, už dýcham povetrím svätých. Dýcham Duchom Svätým. Preto vlastne i tým, že keď zistujem, že ešte Ježiš Kristus, Boh nie je mojím kráľom, vlastne tým viac, nie že človek sa začne teraz hrísť, alebo začne seba obviňovať, alebo nejakým spôsobom začne seba zatracovať. Nie, práve modlitbou pokánia ja sa znova staviam na stranu Krista. Pomaličky sa oslobodzujem, pomaličky, je to taký zdĺhavý proces, oslobodzujem sa od svojho ega. Pomaly viac sa prikláňam k duchu dobroty a lásky. Aby naozaj tá náklonnosť k Barabášovi, k nášmu egu, ktorú máme v sebe vypestovanú od malička, od mladosti, tá náklonnosť je v nás zohrievaná, bola v nás zohrievaná cez rôzne situácie, možno aj výchovou, možno okolnostiami, možno takými únikmi všelijakými. Čiže vlastne táto náklonnosť je veľmi silná v nás a preto si vyžaduje aj taký dlhší proces a práve ten proces ja vidím cez tú modlitbu pokánia, cez tú modlitbu mýtnika. Stále vlastne skrušovať srdce, lebo pred Bohom hovorí aj sám kráľ Dávid, Sväté písmo, Svätý Duch ústami proroka kráľa Dávida hovorí, že pred Bohom obstojí iba srdce, iba človek so srdcom skrúšeným a poníženým. Tým vlastne ja sa už viac otváram Bohu i blížnemu. Sláva Isusu Kristu.